Ahojte, v dnešnom recepte si pripravíme opäť niečo sladké, budú to výborné nadýchané lievance. Na ich prípravu potrebujeme hladkú múku, plnotučné mlieko, štipku soli, vanilkový cukor, dve vajcia, 3 lyžice kryštálového cukru, pol kvory z citróna a droždie. Takže najskôr si preosejeme múku. Múky neviem koľko, preosejte si pol kila, ja to robím všetko od oka. Múku preosievam stále, aby som mala všetko cez to, čo robím, nadýchané. Takže keď sme si preosiali múku, teraz si spravíme kvások. Nalejeme si 3 deci mliečka, ktoré si dáme ohriať. Pozor, aby nebolo moc horúce, lebo potom sa vám kvasnice zadusia. Takže prisypeme lyžicu kryštálového cukru a asi polku droždia. Pekne si to rozmiešame, aby sa nám tie kvasnice rozpustili v tom teplom mliečku. A pridáme asi zo 2 lyžice preosiatej múky. A znovu premiešame. Takže takto pripravený kvások si prikryjeme a necháme vykysnúť nejakých 15 až 20 minút. Takže do misky si nalejeme zvyšné mlieko. Zvyšný kryštálový cukor. Vanilkový cukor pridáme. Dve vajíčka. A štipku soli. A kvoru z polky citróna. Takto pripravené to pekne celé rozmixujeme, aby sa nám prepojili všetky ingrediencie. Keď to máme rozmixované, pridáme si už vykysnutý kvások a opäť zmixujeme. A teraz postupne pridávame preosiatú múku. Cesto by malo byť tuhšie ako na palacinky, ale nemoc husté, dávajte pozor, pretože vám ešte nakysne. Ak sa vám stane, že dáte viacej múky, nevadí, môžete potom zriediť mliečkom alebo vodou. Takže asi takéto by malo byť cesto, také polotuhé. Cesto na lievance si prikryjeme a necháme ho nejakých 20 až 30 minút ešte podkysnúť, aby sme mali výborné nadýchané lievance. Takto vysmážame naše výborné lievance. Vidíte, ako je to cesto úplne nadýchané, nakysnuté. Že lievance vysmažujeme na oleji z jednej a z druhej strany do zlatohneda. Môžete ich vysmažať na pomalšom stupni, aby sa vám pekne prepiekli a aby neboli znútra surové. A
takto vyzerajú naše nadýchané lievance. Výborne voňavé citronové mekučke. Určite tento recept vyskúšajte. Je veľmi výborný a ľahký. Takže ahojte a teším sa na vás v budúcom videu a nezabudnite na odber. Ahojte!